Ahoj! Mám tu žiarovku. Fantastický vynález Edisona, s ktorým si ten pán dal veľa práce. Trvalo dlho, kým našiel to správne vlákno. Teraz je však na čase povedať si krutú pravdu. Iba 8% energie, ktorú jej dáte, opakujem, iba 8% energie, ktorú jej dáte, využíva na svetlo a zbytok na zbytočné teplo. To aj vidíme 40 W na wattmetri. Avšak je tu vynález, ktorý už netreba dlhšie skrývať. Máme tu žiarivku. Spotrebúva menej. Pozrite sa na wattmetri, zapneme to. Iba 10 W a vydrží oveľa dlhšie. Pri konečnej sume, pri nej samozrejme ušetríte a je lepšie aj pre toto prostredie. Takže nebojte sa, Edison sa neurazí. Majte sa.